si pochopil to Majky. Majky to pochopil, najdôležitejšie veci v živote si za peniaze nekúpiš. Samozrejme okrem trávy a koksu, hej. Ale toto, to je akože, OK, a potom ideš, dobre, ideš ďalší interpret, tak si pustíš Rytmusa, hej? A Rytmus on je štatistik, on ti hneď povie, že má 500 koncertov ročne, 48 rokov na scéne už, hej? V každej pesničke ti vymunuje každý svoj album, aby si nezabudol, hej? A čo nová pesnička, tak on je taký frajer, že oni mu neverili, on to zase dal. Všetci hejteri ho chceli vidieť dole a on to zase dal. Kým ty asi spal, ja som to dal, som Era Bangora, som fenomén, som král. Jo. On to zase dal. Ja to nechápem, on to furt dáva, to je iný frajer. A on niektorý povie, že ale Rytmus motivuje mladých ľudí. Hej, motivuje. A ako, áno, hej, motivuje, ale väčšinou k tomu, že tí chalani chcú proste peniaze, chcú úspech a on normálne, ja to vidím, že on proste pohrdá povolaním, lebo povie, že keby som počúval heterov, tak teraz robím niekde za pásom, alebo ringlujem jak nejaký čašník. A hovorím, a čo? Nebyť tých čašníkov, tak sa nenažereš tej luxusnej reštaurácii a nemá ti naplúť do toho jedla. Nebyť toho chlapíka za tým pásom, nebyť pásovej výroby, tak sa nevozí na tom Bentley. Že on to nechápe, hej, ho volá Majkovi, počuj, odkiaľ máme to Bentley? To je z prítomného okamihu a z lásky vyrobené. A on to nechápe, že proste tie veci, ktoré má, to má vďaka ľuďom, ktorí to vyrábajú, ktorí to zbierajú, chodia do tých baní, hej. Nebyť toho všetkého, tak Dara nemá také kozy a pery a nos. Ani bicykel ani to Bentley by o ňu neoprel, hej. A potom je tu kto? Potom je tu Kali. Kali, ktorý si povedal, že ako nácek to nemá zmysel. Tak začal robiť pesničky pre 14-ročné žubrienky. Hej. Začal to robiť a to je, akože, ako môžete brať seriózne človeka, ktorý má pokerovaný ksicht? Keby boli tie kerky aspoň pekné, ale to vyzerá, aké ti dcera, čo má také tie razitka, tie kocky, že aha, táto 5, aha, táto 4, aha, výkričník, hej? A niektorí povedia, že ty mu závidíš, Kali, to není nič, to je štýl, nie, to není štýl, kerka na ksichte není štýl, to je nedoriešená trauma z detstva. Nedoriešená trauma z detstva, hej.